Showbiznis? Nie je to showbiznis. Daj ho tam na športovca. Je to šport? Je. Môže sa vrátiť k Marcelovi? To bude Marcelová domena, ja viem, ale je to šport. Ale vždy, potom dostanem sa do veľkej hamby, ak sa náhodou... Sám si za to môžeš. No. Nikad neuhadíme športovce, je to normálne. Takže, šport, áno. Športovec, je to populárny šport, alebo taký menšinový. Tak... Vyber si niečo. Individuál, kolektív, olympijský. Je to individuálny šport? Je. Je to olympijský šport? Je. Letný? Letný? Letný. Letný, individuálny olympijský šport. Olympijský šport. Je tu muž zo Slovenska. Áno. Marco, však to povedz. Akože, Volko tu už bol a tam som ja skončil. Áno, opýtaj sa, či... Či aktívny ešte. Či je aktívny ešte. No áno. Je aktívny ešte? Áno. Áno. Má medailu z olympiády? Aktívny. Má medailu z olympiády? To asi nie. Ale má medailu z olympiády? Tak neboj sa toho, má. Má medailu. Má. Veľmi aktívny a veľmi známy. Je tam voda v tom športe? Počkaj, čo ja idem, nie? Ty nahadzuje, lebo zatiaľ sa pýtaš len to, čo Marcel. No však áno. Nevedel som, či sa to mám pýtať. A nemyslím na pitie, ale vieš ako. Je tam voda? Je tam voda. Dobre, tak on pláva. Čiže, nie, čo si, počkej, nemáme plavca z medailou. Áno, vieš, ale nie, môže. Ale počkaj, môže to byť, ale nie Martin Moravec. Muža. A setka asi pri tom športe? Setka. A tak... Robí také? Robí. Dobre. No, tak až zvyšok musí porať. A aktívny, to počkej, tak chodí sám v tej plťke, alebo dvaja chodia? Je tam sám. Je tam chudák. A spýtaj sa, či v Atlante získal medailu. Počkej, prvú. Prvú. Prvú si získal v Atlante? Nie. Nie? Nie, počkej, tak čo? Čo si ma splietol teraz? No Michal. Tak nič. A koho si chcel povedať? Neviem. A ty no. Si na koho myslel, Marco? Miša Martikána. No. Počkej, teraz chytím, Vlada. Mám pravdu, že ešte nebol u nás. Ten náš host? Áno. Nebol, prvýkrát je tu. Dobre, super. Ježiš! Beňuš. No, ale jasné, Maťo Beňuš. Potom Beňuš. Bolo jasné už, keď vošiel, ak zakričali, že je to Maťo Beňuš. Hej? To si si len tak pre seba, alebo si... Tak povedali chalani, tak hovorím aj ja, nie? Maťko Beňuš, oni ho nepovedali, Matej. Ale ty si ho povedal správne. Matej tak... Beňuš. Je to Rio. Matej, áno. To bolo jasné, že na Atlanta, to sa príde. Atlanta, nie, ale Rio. Marcel, Rio de Janeiro. Tam jednu otázku. U koho si spal do rána, keď si vyhral striebornú medailu v Riu? Dobre vieš. U teba, na gauči. Tak je to. Počkaj, u koho, ale že s kým? Sám. Ja som stal ráno a idem sa vycikuškať, pozerám a na stole Mačo, strieborná medaila. Tak som sa rýchlo s ňou sám odfotil a dal som mu náspäť. Hey, sám bol veľmi pekný obal na tie medaily. Tam bol taký ten oriešok otvárací. Neprinesol si ju? Počkaj, komu som to zlomil u nás v rádiu? Myslím, že Peťovi Škantárovi si ju zlomil. Vždy ale bolo je horšie. Adela otrhla jednému z Hochschornerovcov od pásky tú medailu. Nedávajú si pozor na medaile. Lebo vždy, keď prídu takíto medailisti, tak sa priznám, aj ja som to robil. Samozrejme, tak machrujeme tým, že si tie medaily dávame aj my na krk, aby sme aspoň trošičku cítili ten pocit. Enkláva vodných slalomárov v Liptovskom Mikuláši narušená chlapcom z Bratislavy. Áno. To sme asi zabudli ešte na bratov Hochschornerovcov. Áno, samozrejme, ale to sú také dve slovenské mocnosti, ktoré sa vďaka vám naozaj veľmi silno popularizujú. Byť na stupni víťazov na olympiáde, to je šialene dobrý pocit. Je to ten športovec v podstate od malička ide za tým jedným cieľom, že chce tú medailu z olympiády. A potom samozrejme sa mu splní sen, je na vrchole svojej kariéry, tak je to úplne úžasné. Vo vašom prípade je to vyslovene olympiáda, to top podujatie, lebo pre, ja neviem, futbalistov sú to skôr majstrovstvá sveta ako olympiáda. My máme každý rok majstrovstvá Európy, každý rok majstrovstvá sveta, ty okrem olympijského roku. Počítaš ich, lebo ty ich tam už naozaj máš do 10. Máme na to novinára, štatistu, ktorý nám to všetkým počíta. A ty si pamätáš, koľko máš zlatých z majstrovstiev sveta? 7, 8, 9. Z majstrovstiev sveta zlatých máme 9 rade. Liatka. Z majstrovstiev Európy. So Sašom. Že dosť. 8, ale nie v rade. Teraz sme vlastne 9. krát v rade. Tokio je teraz ďalšia meta? Tokio je teraz ďalšia meta. A vo vodnom slalome sú také pravidlá, že iba jeden v kategórii za krajinu môže ísť. Takže medzi nami tromi sa rozhodne v máji, to tam pôjde. Máme rozbehnutú už domácu internú nomináciu. Jedna zásadná vec, ktorú mnohí vôbec nevedia, ja priznám sa, tiež by som chcel v tom mať úplne jasno. Pýtali sa, že či si tak setká a pádluje. Klačíš alebo sedíš v tej lodi?
Nesedím, plačím. Plačím si na, vlastne na petách zadkom. Uh-huh. To je, toto málo kto vie, ale všetci si myslia, že tam sedíte. Už som to vysvetoval asi 1000-krát, ale znovu. Ten kanoe a kajak je rozdiel, že kajakár sedí a pádluje. Kanoe klačí. Kanoe klačí ako Vinetu v lodi. V kanoe a pádluje takto na jednu stranu. Lebo aj ty si hneď, že Šarkan ukazoval, že či si robíš toto, vy ste to nevideli. Či si kajak. Tak samozrejme, že hneď boli protesty, že nie, ale v tomto prípade to berieme ako veslo. Aká dôležitá je kvalita lode a loď na mieru pre teba? Je to normálne veľká súčasť tvojho kvalitného výkonu? Presne, tak je to veľká súčasť a my máme to šťastie, že máme firmu, ktorá vyrába lode, je najväčšia v Európe, vlastne na celom svete, takže tam mi vyrobili loď, sedenie, pádlo napriamo. Je to úplne perfektná a veľká výhoda. Ak si všimnete tie lode, na ktorých preteká naozaj aj veľa svetových pretekárov, sú to lode slovenskej výroby. Málo kto to vie, tak ako málo kto vie, že NHL sa hrá so slovenskými pukmi. Vieš, čo je ale zvláštne, že vždy po každej olympiáde v lete sa na jediných, koho sa spolia, sú presne vodní Slavomárie. Lebo tak... Slovensko je celkom mocno. Áno, len potom sa s nimi fotia, ale potom, keď ideš do Liptovského Mikuláša, do Čuňova, tak vidíš, že je úplne dezolátnom stave, že potom 3 roky na to štát úplne kašle. Ale zase potom príde olympijský rok a zase sa fotia všetci. To je divné, že? A veľmi sa z toho tešíme a vás to tak trošku môže štvať, ale zase hriať, že celé Slovensko vám veľmi, veľmi drží palce, lebo vy ste záruka tých medailí, tak dúfam, že to tak bude aj v Tokiu. Ďakujem pekne. Držím palce, ďakujem. Matej Beňuš, náš tajný host. A to už je úplný záver dnešného Inkognita. Opäť vám veľmi pekne ďakujeme, že ste boli s nami. Prídite aj na budúce, budeme takisto radi. Pekný večer. Vieš, že mne dali papuču ráno pred divadlom? Nie. Jak sme v Trenčine robili pre... policajtov. Nie. Ples. Robili sme ples, sme tam zaparkovali všetci pri tej hodine. To ťa nechceli pustiť, policajti asi. A ráno príde ma papuča. To je ten dom. Ak sa vám chci mi kraksna. Kraksna. Ak sa vám chci mi kraksna. Kraksňa zviera. Kraksňa zvierač, tam je to už. Kraksňa zvierač. Kraksňa zvierač, hej, to je... Nová animovaná rozprávka, kraksňa a zvierač. Eko rozprávka. Eko. Ale odkašli to. Nie je to zlá dierka, ale nie si zvyknutý. Niekedy to uletí aj inou dierkou. Nepustil mu zvierač, že tak.